Vítajte priatelia. Už sme si na tomto kanáli porozprávali všelijaké príbehy o podzemných svetoch a dovolila som si predstaviť vám aj zvláštne bytosti, ktoré nevyzerajú ako ľudia. Dnes budeme v podobne bizarných príbehoch pokračovať a pozrieme sa na obyvateľov podzemia, ktorí sa v rôznych variáciách objavujú už v dávnych legendách. Správami o nich je známa predovšetkým kultúra Indie a práve odtiaľ pochádza aj neobyčajné svedectvo človeka, ktorý tvrdí, že sa s týmito bytosťami osobne stretol. V indickej mytológii sa nazývajú nágovia a podobajú sa hadom. Niekedy sú zobrazovaní s ľudským telom a hadiou hlavou, inokedy s ľudskou hornou polovicou tela a s hadiou dolnou polovicou tela. Aj o ich povahe a charaktere sú dostupné informácie rôzneho druhu. Tak sa na to poďme spoločne pozrieť a skúsime si urobiť obraz o týchto mnohorozmerných bytostiach, ktoré sú údajne jednými z najstaršie uctievaných na Zemi. Téma hadích bytostí je mi oddávna veľmi blízka a som naozaj rada, že vám ju môžem priniesť. Príjemné počúvanie vám praje Michaela, tvorkyňa podcastu Ríše vo vnútri Zeme. V pôvodných kultúrach sú hady jednými z najstaršie uctievaných bytostí na Zemi. Oddávna im boli prisudzované atribúty múdrosti, sily, ochrany a liečenia. Ak by sme chceli menovať všetky staré legendy, zvyky a príbehy, ktorých sú hadie bytosti súčasťou, bolo by to na niekoľkohodinové rozprávanie. No poďme sa pozrieť aspoň na niektoré z nich. Výrazne sa objavujú v pôvodnej spiritualite Indie, Severnej aj Južnej Ameriky, Mezopotámie, Egypta, starovekého Grécka a tiež u Keltov a Slovanov. V rôznych kultúrach vystupujú do popredia ich rozličné aspekty a v mnohých sú si veľmi podobné. V Mezopotámii sú popisovaní hadí ľudia, ktorí obývali vysoké pohoria Kurdistánu a zostúpili z nich, aby ľuďom priniesli dary múdrosti a civilizácie. Učili ich matematike, astronómii, poľnohospodárstvu, metalurgii a architektúre. Sú popisovaní ako mierumilovní, vzdelaní a silní. Podobné aspekty nesú aj v legendách Aztékov a Majov z Južnej Ameriky. Podľa ich prameňov mali bielu alebo čiernu pokožku, na hlavách nosili ozdoby z peria a boli benevolentnými učiteľmi múdrosti. Hranica medzi tým, či bola ich podoba naozaj hadia, alebo boli podľa hadov nazývaní v prenesenom význame, je naprieč kultúrami nejasná. V učení druidov, ktorí boli kňazmi, liečiteľmi a učiteľmi známymi v dobách starých Keltov, je had prominentnou bytosťou, ktorá je držaná v mimoriadnej úcte. Samotní druidovia niesli titul hadi, ktorý odkazoval na ich majstrovstvo v oblasti prírodných mystérií a v práci s energiou Zeme. Známy citát o tom, ako svätý Patrik vyhnal hadov z Írska, v skutočnosti odkazuje na jeho prenasledovanie druidov ako predstaviteľov pôvodnej prírodnej spirituality, ktorú sa katolícka cirkev po celej Zemi usilovala zničiť. Druidské učenie siaha omnoho ďalej do minulosti, než je obdobie Keltov. Mýtické bytosti Tuatha Dé Danann, ktorého údajne priniesli do Írska, boli taktiež zobrazované s hadmi. Jedným z rozmerov, ako túto symboliku vysvetliť je, že had v prenesenom význame odkazuje na životnú silu človeka a Zeme. Zemou, ktorá je vnímaná ako živá bytosť, prechádzajú silové línie podobné meridiánom u človeka. Jednou zo základných domén druidov bola práve práca s týmito energetickými prúdmi, ktoré môžu byť videné ako éterické hady vinúce sa pod povrchom Zeme. Mnohé megalitické stavby mali funkciu usmerňovať a posilňovať práve tieto silové línie. Ďalším rozmerom je had ako nositeľ múdrosti a schopnosti plynúť skrze hranice svetov.
V starom Egypte symbol hada náležal faraónom, kňazom a božstvám. Bol symbolom kráľovskej urodzenosti, múdrosti a božskosti. Faraón ho nosil aj ako symbol udržiavania poriadku a ochrany ľudu proti silám chaosu. Ochranné atribúty hada nájdeme aj v starých slovanských tradíciách, kedy bol uctievaný had žijúci v štrbinách pri vchode do domu. Nesmelo sa mu ublížiť, pretože bol považovaný za dôležitú ochrannú bytosť pre domácnosť. V mnohých prírodných spiritualitách bol had vnímaný aj ako bytosť, ktorá je hlboko spojená so zemou, prírodným liečiteľstvom, nesmrteľnosťou a posmrtným životom. Blízkosť k zemi, koreňom stromov a bylín mu prepožičiavala poznanie prírodných medicín. Jeho schopnosť vyzliekať si starú kožu a obnovovať svoju podobu bola spájaná práve s témou večného života. V buddhistických kultúrach boli nágovia vnímaní prevažne ako vedľajšie božstvá, ktoré žili napríklad na Mont Meru, v lese Himavanta alebo v podzemí. Veľká kobra menom Mukalinda je mnohokrát zobrazená so samotným Gautamom Budhom, ktorého chráni pred živlami počas meditácie. Rozsiahly význam nesie had v hermetických učeniach. Magické žezlo boha Herma, ktoré sa nazýva Caduceus, zobrazuje dvoch hadov prepletajúcich sa okolo stredovej osy a spájajúcich sa pri symbole okrídleného slnka. Variácie tohto symbolu je aj v dnešnej dobe často vidieť na logách s farmaceutickou, lekárskou a liečiteľskou tematikou. V gréckej mytológii bolo toto žezlo symbolom mieru, znovu nastolenia poriadku a komunikačného prepojenia pozemskej sféry so svetom bohov. Toto zobrazenie má aj v hermetickej vede mnohoúrovňovú symboliku, no v zásade predstavujú dva hady zjednotenie vzostúpeného mužského a ženského princípu ako primárnych tvorivých síl kozmu. Práve tu sa môžeme postupne prepojiť do sveta indických učení. Jedným z pilierov hermetickej vedy je prepojenie mikrokozmickej a makrokozmickej reality. Ako je hore, tak je aj dole. Teda kozmické princípy pôsobiace vo veľkých rozmeroch majú svoje odzrkadlenie v človeku. Rovnako je to aj s dvomi základnými silami, ktoré sú zobrazené v podobe hadov na hermovej palici. V indických učeniach zameraných na celostnú kultiváciu je od dávnych čias kľúčovým prvkom práca s niečím, čo sa nazýva hadia sila. Hovorí sa, že u neprebudeného človeka spí zvinutá v oblasti jeho prvej čakry a kultiváciou je možné ju prebudiť a nechať vystúpiť pozdĺž chrbtice do vyšších spirituálnych centier. Spôsob, ako s touto silou pracovať, priniesli ľuďom podľa indickej tradície práve nágovia. Dva energetické prúdy v ľudskom tele, ktoré predstavujú polaritné princípy smerujúce k povzneseniu a zjednoteniu, sú paralelou k dvom hadom preplietajúcim sa na hermovej palici. Symbol okrídleného slnka predstavuje naplnenie diela vnútornej alchýmie, ktoré je zároveň naplnením potenciálu človeka ako bytosti fyzickej a božskej. Deje sa to práve skrze vedomú kultiváciu pôvodne nekoordinovanej životnej sily. Animálna prirodzenosť človeka, prejavujúca sa skrze jeho pudy, je postupne premenená a povznesená v podobe realizovaného duchovného potenciálu. V pôvodných tradíciách po celej planéte nebola práca s týmito silami človeku upieraná a démonizácia hada ako bytosti nesúcej kvality zla a zakázaného poznania prišla do popredia až omnoho neskôr. Ideológia, ktorú po celom svete rozšírila známa organizácia, odviedla mnoho generácií od vedomej kultivácie svojej životnej sily, aj od mnohorozmernej pokladnice múdrosti, ktorú symbol hada vo svojich rôznych aspektoch nesie. Zdá sa, že v symbole hada, či už v čisto alegorickom, alebo v podobe bytostí, ktoré sú v legendách vyhlasované za reálne,
sa nachádzajú mnohé zaujímavé varianty odpovedí na otázky o prirodzenosti človeka aj o vývoji ľudskej civilizácie. Jednou z kultúr, ktoré popisujú hadie bytosti ako významných činiteľov vo vývoji ľudského druhu na Zemi, je práve kultúra Indie. Pozrime sa bližšie na to, čo o nágoch hovorí zo symbolického aj doslovného pohľadu. Už teraz môžeme vidieť, že had ako bytosť pohybujúca sa na hranici svetov nesie veľmi veľa rozmerov, z ktorých je možné ho vnímať. Jeho dôležitým atribútom je múdrosť, ktorá prekračuje hranice ľudskej racionality a tiež vnímanie, ktoré prekračuje hranice fyzických zmyslov. Práve preto bol had často spoločníkom mnohých majstrov jogy, ktorí posunuli svoje vedomie ďaleko za bežné ľudské horizonty. Hinduistický boh Šiva je tiež zobrazovaný s hadom ovinutým okolo krku. V hinduizme je tiež had prvotnou bytosťou stvorenia, ktorá keď sa rozvinie, začne plynúť čas a prejavený svet prichádza do existencie. Keď sa naopak zvinie, stvorenie zaniká. Tento aspekt hada sa nazýva Šéša Nága, čo znamená to, ktoré ostáva. A je podľa legend bytosťou, ktorá ako jediná prechádza zo starého stvorenia skrze zánik do nového. Keď jedno stvorenie zaniká, Šéša Nága plynie skrze ničotu ďalej. Nesie v sebe informácie z predchádzajúceho stvorenia do nového, ktoré sa ešte len zrodí. Tieto informácie budú potrebné na tvorenie nového sveta. V tomto aspekte je sprievodcom pri prechodoch a znovuzrodeniach ako na individuálnej úrovni, tak na úrovni celých kultúr a veľkých epochálnych celkov. Šéša Nága má niekedy na svojich zobrazeniach a popisoch viacero hlav, od 5 až po 1000, čo je vyjadrením mnohorozmerného vedomia a sily. Nie je prekvapením, že had je možno tou najstaršie uctievanou bytosťou Indie. Bádateľ menom Parvin Mohan, ktorý dešifruje symboliku hinduistických chrámov, tvrdí, že aj keď je chrám zasvetený inému božstvu, vždy na ňom nájdeme prítomného hada. Nágovia sú vnímaní ako predkovia, učitelia a urodzení panovníci, ktorí majú schopnosť meniť svoju podobu. Možno to je príčinou, prečo boli zobrazovaní raz s hadiou hlavou, inokedy s telom hada. O indickom jogovom majstrovi Patanjalim sa hovorí, že bol v skutočnosti nágom, ktorý na seba vzal ľudskú podobu, aby mohol priniesť svoje učenia. Aby sme si však nágov jednostranne neidealizovali, je dôležité povedať, že neboli vždy len pozitívne naladení. Nachádzali sa medzi nimi podporujúce bytosti, rovnako ako ničitelia, ktorí mohli spôsobiť problémy ako prírodné katastrofy alebo ochorenia. Podľa indických legend žili pod zemou a pod vodou, no ich skutočným domovom je ríša menom Sarpa Loka alebo Naga Loka, čo v preklade znamená svet hadov. Niektoré zdroje tvrdia, že sa tento svet nachádza mimo našu planétu, iné, že je v podzemí. Je podľa nich súčasťou viacúrovňového podzemného sveta menom Patala, ktorého názov je nápadne podobný názvu buddhistického chrámu Potala v tibetskej Lhase. Je možné, že sú pod týmto chrámom vstupy do svetov, ktoré sú ľudstvu skryté? Nágovia sú známi tým, že vo svojich ríšach vlastnia nevídané poklady, či už v podobe drahých kovov a drahokamov, alebo v podobe mystickej literatúry. Sú strážcami nerastných surovín zeme a čistoty prírodného prostredia. V Indii testujú spirituálni adepti svoju pokročilosť
kontaktom so živými jedovatými hadmi. Len pokiaľ je jogín dostatočne pokročilý a necíti pri hadovi strach, môže k nemu pristúpiť a byť s ním v úplne pokojnom kontakte. Deje sa to, keď on sám pochopil dávne učenia a integroval v sebe spirituálne kvality, ktoré sa pripisujú hadom. Ďalšou úrovňou potvrdenia jogínovej pokročilosti je, keď ho bytosť nága priamo navštívi. Je to vôbec možné? Určite ste si všimli, že naše rozprávania vždy obsahujú osobné svedectvo človeka, ktorý tvrdí, že sa s danými bytostiami osobne stretol. A ani v tomto prípade to nebude inak. Poďme sa teda po dlhšom úvode ponoriť do príbehu, ktorý sa údajne udial niekedy na prelome 60. a 70. rokov v jednej himalajskej jaskyni. Človek, ktorého si v tomto rozprávaní predstavíme, zažil vo svojom živote hneď niekoľko neobyčajných príbehov. Mumtáz Ali Khan sa narodil v roku 1949 v Indii do zámožnej moslimskej rodiny. Nikto a ani on sám nečakal, že si napokon zvolí inú spirituálnu cestu. A to práve vďaka prvému zo svojich mystických zážitkov. Keď mal 9 rokov, stretol v záhrade pri ich rodinnom sídle zvláštneho mladého cudzinca. Bol vysoký, mal svetlú pokožku, okolo tela mal omotanú bielu látku a stál pod jedným z ovocných stromov. Mali spolu krátku konverzáciu a napokon chlapca poslal domov so slovami, že všetko pochopí neskôr. Keď sa po ceste domov chlapec za cudzincom otočil, muž bol preč, ako by zmizol. Od tohto stretnutia sa v chlapcovom vnútri niečo nenávratne zmenilo. Ako by sa popri jeho vonkajšom živote začal odvíjať iný, vnútorný život. Spontánne sa začal venovať meditácii, hoci ho to nikto neučil. Keď mal 19 rokov, odišiel z domu, aby hľadal svojho majstra. Podnikol vyčerpávajúcu cestu do Himalájí a napokon ho našiel. Bol to Šrí Maheshwarnath Babaji, ktorý ho následne 3,5 roka zasvedcoval do jogového učenia. Práve v tomto období sa udialo jeho neobyčajné stretnutie s bytosťou nága, o ktorom budeme hovoriť. Mladý muž po svojom učení v Himalájach cestoval do Tibetu a po Indii, kde sa stretol s mnohými významnými spirituálnymi učiteľmi. V súčasnosti ho poznáme pod menom Šrí M a venuje sa predovšetkým spirituálnemu učeniu na stretnutiach po celom svete. Jeho zameraním je predovšetkým Kriya Yoga a jeho organizácia Satsang Foundation má ashram v indickom meste Madanapáli. Poďme sa teraz bližšie pozrieť na jeho príbeh spojený s nágmi, aj na to, čo on sám o týchto bytostiach hovorí. Keď mal Šrí M asi 19 až 20 rokov, meditoval so svojím majstrom počas svojich učení v Himalájach. Vodne aj v noci meditovali v jaskyni menom Arundhati. Na tretiu noc, keď mládenec spal, sa stalo niečo zvláštne. Zo spánku ho vytrhlo silné hrmenie, ktoré akoby vydávala búrka, no vonku nepršalo. Keď otvoril oči, uvidel siluetu svojho majstra, nehybne sediaceho vo svojej meditačnej pozícii, chrbtom k nemu. Pozrel sa za neho smerom z jaskyne a spomedzi dvoch oddelených oblakov na nočnej oblohe sa vynorilo niečo, čo malo veľkosť mesiaca v splne, ale nebol to mesiac.
Objekt nemal bielo-striebristé svetlo, ale žiaril ako ohnivá guľa. Čím viac sa približoval, tým bolo hrmenie hlasnejšie. Keď priletel do jaskyne, pristál so zvukom, ako by udrel blesk. Mládenec bol tak vystrašený, že si ani nemohol sadnúť, ale jeho majster stále sedel v spriamene ako predtým. Bol ako socha, neovplyvnený a nehybný. Mládenec na ňo chcel zavolať, no jeho hlasivky akoby nefungovali. Triasol sa strachom, no podarilo sa mu aspoň sa posadiť. Pred jeho udivenými očami sa odohralo neobyčajné divadlo. Hrmenie prestalo a priestorom sa rozhostilo úplné ticho. Ohnivá guľa, ktorá mala asi 60 cm v priemere, sa pozdĺžne rozdelila na dve polovice a vystúpilo z nej niečo, čo chlapcovi spôsobilo zimomriavky na celom tele. Bol to veľký had, podobný kobre, ktorého telo bolo zo žiarivej elektrizujúco modrej substancie, podobnej sklu. Mala fialové odlesky, bola polopriehľadná, s elektrizujúcimi vláknami vo vnútri. Hadové oči svietili a jemne syčal. Keď sa bytosť sklonila a dotkla sa majstrových nôh, chlapcov strach sa rozplynul. Majster hadovi požehnal, keď sa svojou pravou rukou dotkol jeho hlavy a potom na chlapcovo veľké prekvapenie odpovedal hadovi zasyčaním. Modrá kobra sa vystrela a usadila sa čelom k majstrovi. Nejaký čas spolu komunikovali haďou rečou. Potom majster oslovil chlapca, aby prišiel bližšie a stretol sa so zástupcom vodcu hadiej ríše menom Sarpa Loka. Mládenec pristúpil a opatrne si sadol za svojho majstra, na čo had zasyčal. Majster chlapca inštruoval, aby sa hadovi poklonil. Chlapec to urobil a zblízka si všimol, že had má veľké, žiarivé, inteligentné oči. Had znovu zasyčal a dotkol sa chlapcovho čela svojim jazykom, pričom chlapec pocítil jemný elektrický impuls prechádzajúci jeho telom. Potom sa had náhle presunul naspäť k ohnivej guli, vstúpil do nej a keď sa jej dve polovice znovu zavreli, odletela do oblákov s rovnakým hrmotom, s akým prišla. Po tomto fantastickom zážitku sa chlapec obrátil na svojho majstra a požiadal ho o vysvetlenie. Majster mu začal rozprávať o planéte ďaleko odtiaľto, na ktorej žijú tieto hadie bytosti. Podľa jeho slov existuje v našej galaxii hviezdny systém so 7 planétami a 18 mesiacmi. Jednu z týchto planét nazývajú Sarpa Loka a je obývaná vysoko rozvinutou civilizáciou hadov podobných kobre. Najvyšším vodcom tamojších nágov je 5-hlavý zlatý had, ktorý je v indických textoch známy ako Ananta. Pred 1000 rokov, keď bolo ešte ľudstvo v ranných štádiách svojej evolúcie, bol kontakt s civilizáciou nágov bežný. Múdri a vysoko rozvinutí nágovia navštevovali Zem a trávili tu dlhé obdobia, aby ľuďom dávali svoje učenie. Uctievanie hadov, ktoré je prítomné v starých kultúrach po celom svete, bolo vzdaním úcty práve týmto pradávnym učiteľom. Boli nositeľmi hlbokej múdrosti a učili ľudí aj kultiváciu hadej sily. Majster ďalej hovoril o neblahom vývoji situácie, kedy sa evolučne vyspievajúci ľudia začali cítiť nágmi ohrození a začali sa obracať proti ním. Keď nepriateľstvo voči nágom dospelo do neúnosného bodu, boli svojim vládcom zo zeme odvolaní a boli prerušené všetky spojenia.
Jediné kontakty, ktoré ostali, boli tie s vysoko spirituálne vyvinutými ľuďmi. Malý počet nágov, ktorí boli v čase odchodu starí alebo chorí, alebo ktorí vo výnimočných prípadoch nesúhlasili s odchodom, ostal. Inak v tom čase nágovia z našej planéty odišli. A hadi, ktorí dnes žijú na Zemi, sú podľa indického učenia potomkami týchto bytostí, avšak rokmi stratili ich výnimočné vlastnosti. Majster ešte zmienil príbeh o duchovnom učiteľovi menom Sainát zo Širdy, ktorý na 3 dni opustil svoje telo a mnohí si mysleli, že zomrel. Keď sa na 4. deň vrátil a pýtali sa ho, kde bol, povedal svojim žiakom, že bol na inom svete pomôcť riešiť akýsi spor. Iný svet, o ktorom hovoril, bol údajne práve Sarpaloka. Postupom času, keď Šrí M pokročil vo svojej spirituálnej praxi a rozvinul schopnosť astrálneho cestovania, sám podľa svojich slov Sarpaloku navštívil. Je to údajne planéta obývaná výhradne hadími bytosťami, no občas sa tam ukážu aj ľudia ako on, ktorí sú astrálne na návšteve. Viac o tomto svete nechcel prezradiť. Hovoriť o týchto zážitkoch preňho vôbec nebolo jednoduché, pretože mal pocit, že ho ľudia budú považovať za blázna. O tomto svete povedal len toľko, že je vysoko rozvinutý, ale že aj tu občas prebiehajú konflikty a nedorozumenia, nie však v takej hrubej podobe ako u nás. Takýto bol príbeh muža, ktorý tvrdí, že sa osobne stretol s inteligentnou haďou bytosťou z iného sveta. O mimozemských bytostiach podobajúcich sa hadom existuje pomerne veľké množstvo svedectiev a nie vždy sú popisované ako pozitívne. Téma hadích bytostí je obrovská. Jedna z jej rovín je čisto symbolická, ďalšia je alegóriou na energie v ľudskom tele. Ďalšia hovorí o magických vlastnostiach zvierat žijúcich na Zemi. Ďalšia o bytostiach podzemia. Ďalšia z nich o mimozemských bytostiach pozitívnych či negatívnych. Alebo o bytostiach z paralelnej dimenzie, ktoré nemajú hmotné telo. Tieto veci sa dajú veľmi dlho skúmať a objavovať z mnohých rozmerov. Verím, že som vám zaujímavým spôsobom priniesla aspoň niektoré z nich. Budem rada, ak sa podelíte o svoje dojmy z dnešného rozprávania. Ako vnímate hadov vy? Sú vám sympatickí alebo vás odpudzujú? Máte ich spojených s konkrétnymi charakteristikami? A ako na vás pôsobil príbeh, ktorý nám priniesol Šrí M? Mohlo sa niečo také stať v meditačnej jaskyni uprostred noci? Verím, že ste si naše dnešné rozprávanie užili a teším sa na vás pri ďalšom príbehu na podcaste Ríše vo vnútri Zeme.